že mám ako sebe zafixovať babetko v hlavičkách, keď mám zaspalo v šatke. Takže, keďže sa synček teraz je otočený na túto stranu, tak ho zafixujem týmto pruhom, ktorý si vlastne roztiahnem. Tak mu to vlastne pritiahnem cez hlavičku, lenže keďže by mi to tuto zostalo pletať, tak si to trošku takto pritiahnem. No, teraz si to vlastne musím zadu rozviazať. A vymením si tie pruhy, aby bol ten, ktorým fixujem spodný. Čiže teraz si to viem zafixovať ešte týmto vrchným pruhom. Takže si to trošku potiahnem popod ten pruh a týmto toužom vlastne zafixujem. Mama, Áno, Zlatko. mama moska. Miláček, počkej, išiel na poštu. Idem. Ale ja chcem... No už keď to máme zafixované, tak už to vlastne len dotiahnem poriadne vzadu. Čo, Miláček? Kam si s tým? Tam na poštu.